No, jako by som to zhodnotil. Ťažké pre nás. Podľa mňa sme boli lepšie mužstvo v tomto zápase. Mali sme šanci na 5-7 gólov určite. Neschádlo nám, nespadlo, tak my sme si podali pred zápasom, že jeden z dvoch zápasov, ktoré tu máme, musíme vyhrať. A najlepšie dnes. Dnes sa nám to nepodarilo. Doma tie dva proste musíme urvať a skúsiť to tu vyhrať v ten ďalší zápas. Takže to je náš plán a pôjdeme za ním do posledného dýchu, to môžem povedať. Viete, ono, tie puky sa odrážajú od toho golmana, to ani... To proste dnes bol deň, že nám to zrejme nebolo súdené, pretože všetky puky sa odrazili všetky pár centimetrov úplne niekde a pritom vedľa stáli treba dvaja naši voľní hráči do prázdnej brány, sa tam neodrazilo, ale hovorím, aj také zápasy sú, sme si toho vedomi, že sme možno doma trošku zaváhali a tým pádom to šťastíčko budeme musieť poprosiť ešte trošku viac, aby sa k nám vrátilo a pevne verím, že už ďalší zápas sa to stane. Ta vyrovnávací branka 4 minuty před koncem, bylo vidět, že hodně nakopla ten tým. Byla škoda, že třeba jste nerozhodli ještě na konci třetí třetiny. Tam Radek Čip, tam hned to zazvonilo na tyčku, to byla škoda, protože oni jak zostali zmrazený, tak mali jsme hned jednu, dvě věci, z kterých hned mohl padnout gól, ale hovorím, prostě dneska nám to tam nespadlo a prehráme 3-1 a tak budeme musieť vyhrať 4-3, no my proste potrebujeme postúpiť a či to bude 4-1, 4-2, 4-3, to nikto nerieši, no takže proste my hráme ďalej, pre nás je všetko úplne otvorené ešte.